Súčasťou tohtoročnej motoristickej sezóny bude opäť obľúbený seriál pretekov Profituning Cup 2019. Aký je hlavný účel seriálu a kto každý sa ho môže zúčastniť? Jednotlivé preteky tohto seriálu sú usporiadané na uzatvorených tratiach za účelom zdokonaľovania jazdeckých schopností vo vedení motorového vozidla, ktoré majú prispievať k bezpečnosti v cestnej premávke. Zúčastniť sa ho môžu už juniori vo veku od 15 do 18 rokov v sprievode zákonného zástupcu s vozidlom do objemu 1600 kubických centimetrov, ale aj začiatočníci a aj profesionáli. Ako sa registrovať do seriálu a získavať tak body do celkového hodnotenia? Súťažiaci, ktorí sa v minulom ročníku zúčastnili na minimálne 5 podujatiach, budú automaticky zaradení do seriálu. No v prípade, že sa nezúčastnia na žiadnom z prvých 3 pretekov, budú automaticky do seriálu vyradení. Registrovať sa do seriálu môžu aj ostatní súťažiaci, ktorí doručia vyhlasovateľovi seriálu vyplnenú registračnú prihlášku. Aké zmeny nastanú v predpisoch oproti minulým ročníkom? V kategórii 1 sa zmení obsah motora do 1400 kubických centimetrov. Všetky ostatné kategórie ostávajú bez zmien. Aj v roku 2019 budú vypísané kategórie N1 a N2 pre súťažiacich starších ako 18 rokov, ktorí v minulosti nezískali titul majstra alebo vicemajstra v predošlých ročníkoch tohto seriálu. Niektorých z disciplín SAMŠ, ako napríklad rally, SRP, RRP, slalom či preteky automobilov do vrchu, prípadne v iných seriáloch, ako napríklad MRC a podobne. Zmenou prešiel aj systém bodovania a započítavania pretekov. V záverečných 2 súťažiach bude navýšená hodnota bodov o 50%. Do koncoročného hodnotenia sa bude súťažiacim odrátávať najhoršie dosiahnutý výsledok, prípadne neúčasť na pretekoch zo všetkých usporiadaných pretekov. Na akých tratiach sa bude jazdiť? Tak ako aj v minulosti, to budú trate s prevažne dobrým asfaltovým povrchom, technického aj rýchlejšieho charakteru. Niektoré preteky sa budú konať na tradičných tratiach, z ktorých niektoré budú čiastočne zmenené a určite aj v tejto sezóne pribudnú úplne nové trate. Všetkých motoristov srdečne pozývame na preteky seriálu Profituning Cup 2019, či už v úlohe súťažiacich alebo disciplinovaných divákov. Všetky dôležité predpisy, pravidlá, podmienky a potrebné informácie o seriáli, ale aj jednotlivých pretekoch nájdete na stránke www.pdautosport.com.